postupoval si vyskúšať si fyzioterapii dať. Teraz nie, lebo si napudrovaný, teda tie ruky nie sú napudrované, sú namazané magnéziom, aby sa ňom nešníkalo. Ale my sa sústredíme na štvrtý súboj. Skúsme pozbudiť Lupa Jagnešáka. Nech je to 2-2. Rozhodovský úkon, opäť je to o tom, že musia poslúchať. Ja som to videl, on to spravil rasmal. Čo? Kto bol v prehrávajúcej polohe? Ruslan. Takže je to 2-2? 2-2! Budeme vidieť, ako to dopadne v tom viacom zápase. Aha, už ide. No, milé deti, toto neradi vidíme žiak v tej knižke. Retrička. Ale takú slečnú vidíme radi, však chlapci. No poprosím potlesk za 5. kolo. Lupo, čo ruka? Vy ste videli, keď zapnú, že je živkolo, zatiaľ je stav 2-2. Ruslan Babajev a Lubomír Jagnešák. Ukrajina, Slovakia. A poďme Orava. Sledujeme 5. kolo. Arm wrestling, pretlačenie rukou po slovensky. Tak, a zase budú poviazaní chlapci. Nedá sa nič robiť. Jasné, že dajme to tak, ako keby to bol zápas o to, kto sa stane majstrom sveta. Toto sú dvaja majstri sveta. Ale mám taký pocit, že jeden z nich je majster sveta v lavačke a druhý v pravačke, pretože obývajú môžu byť majstri sveta jednou rukou, keď sú v jednej hmotnostnej kategórii. Takže opäť zviazanie, toto si rozhodcovia samozrejme musia natrénovať. No a my sa sústredíme na 5. rozhodujúci zápas. Ešte nejaké menšie úpravy. Ak by ste sa chceli tomuto športu začať venovať, viete, že sa môžete obrátiť na Petra Kasana. Zvíťazil. Faul. Sú obidvaja sympatickí. A teraz to bude rozhodujúce. Ale on to má v prostriedku a ty to máš na kraji, Lupo. Vieš, báza, lebo sa ti zase šmykne, aby som mu radil. No, takže pozriem, Orava, to je ono, poďme. Poďme všetci, Orava. Pošlite mu energiu. To čo, tu nie sú všetci z Oravy? To je za to, že sme neotvorili bufet. Takže 5. rozhodujúci zápas, stav je 2-2. Ľubo, nieš, Ľubo! To musí byť. Pozbudzujeme! Tak to bol súboj špičkový, v tom zápale boja Ľubovi spadol lakeť, je to tak majú